predstavujeme úplne nové hodinky Gear S2. Toto je edícia označená ako Classic, to znamená, majú taký nadčasový dizajn. To, čo je zaujímavé na nich, že nekopírujú nejaké predchádzajúce hodinky, ale majú úplne nový prístup, to znamená, dajú sa ovládať pohybom tohto kolieska. Ako vidíte, takto listuje medzi jednotlivými aplikáciami. Keď si chcem niektorú vybrať, stačí len potlačiť na displeji a aplikácia sa spustí. Samozrejme majú meranie tepu, monitorujú kroky, celý svoj životný štýl vlastne viem takýmto spôsobom mať priamo na ruke. No a čo je dobré, je, že počas toho, ako listujem, tak si vlastne nezakrývam, ako pri nejakých iných hodinkách, ten displej. To znamená, že takýmto spôsobom viem ovládať tieto hodinky. Hodinky majú hrúbku 11,4 mm, majú dve mechanické tlačidlá. Jedno je tlačidlo Home a jedno je tlačidlo Back. To znamená, viem sa aj takýmto spôsobom dostávať k ovládaniu. Vidím samozrejme, koľko je hodín. Ak chcem zmeniť ciferník, tak dlho podržím a môžem listovať medzi tým, ako vyzerajú tieto hodinky. Takže môžem si vybrať napríklad takéto a už mám úplne iný displej a môžem sa s tým takto pekne vyhrať. Keď sa pozrieme na tie hodinky, tak táto klasická edícia vyzerá naozaj ako luxusné hodinky. Máme kožený remienok. Je vymeniteľný, to znamená, tieto hodinky sú kompatibilné s 20 mm remienkom, takže každý si môže vybrať taký remienok, aký potrebuje. Čo je podstatné, tieto hodinky používajú operačný systém Tizen, ale sú kompatibilné aj s inými smartfónami s operačným systémom Android. To znamená, nemusí to byť nevyhnutne od spoločnosti Samsung, ale najlepšia spolupráca je práve s najmodernejšími zariadeniami Samsung Galaxy. V tejto spodnej časti vidíme potom snímač tepu, to znamená, že tieto hodinky takisto monitorujú aj tep. Inteligentné hodinky Gear S2 prichádzajú v troch rozličných verziách. Toto je verzia Gear S2 Classic, existuje takisto Gear S2 bez ďalšieho označenia a Gear S2 3G. Tie majú pripojenie na 3G sieť. Súčasťou dodávky je bezdrôtová nabíjačka, to znamená, stačí tieto hodinky len položiť na nabíjačku a začnú sa nabíjať bezdrôtovým spôsobom, nepotrebujem nič to niekde pripájať a takýmto spôsobom sa rýchlo nabíjajú. Čo sa týka výdrže na batériu, tak výrobca udáva 2 až 3 dní výdrže na batériu. Toto je priame porovnanie. Vpravo mám hodinky Gear S2 Classic, vľavo sú hodinky Gear S2. Vyhotovenie je veľmi podobné, ale v tomto prípade je taká viacej moderná sci-fi edícia, kdežto toto je nadčasový klasický dizajn. Hodinky Samsung Gear S2 predstavené na výstave IFA práve teraz.